Je útorok 14. maj. Vítajte pri správach v slovenskom jazyku. V Novom Belehrade dnes začali stavbu najmodernejšieho technologického kampusu americkej spoločnosti NCR za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučiča. NCR kampus bude vysokoškolské mestečko pri univerzite tejto spoločnosti v Európe a koniec práce je plánovaný na začiatok roku 2021. Investícia do nového kampusu má hodnotu okolo 90 miliónov dolárov a sídliť bude v bloku 42. Pri otváraní začiatočných prác sa zúčastnili aj premiérka Anna Brnabičová, veľvyslanec Spojených štátov amerických v Srbsku Kyle Scott, predseda korporácie NCR Michael Hayford a ďalší. Budova kampusu bude mať rozlohu 30 000 m² s dvoma úrovňami pod zemou na parkovanie, ďalej prízemie, v ktorom budú maloobchodné a pohostinské objekty a ešte 7 poschodí najmodernejšieho podnikateľského priestoru. V kampuse bude môcť pracovať vyše 4 200 ľudí. Prezident Alexander Vučič sa stretol dnes s vysokým predstaviteľom strediska pre analýzu európskej politiky a bývalým veliteľom pozemného vojska Spojených štátov amerických pre Európu, generál podplukovníkom Frederikom Benom Hodgesom, s ktorým sa rozprával o bezpečnostnej situácii v juhovýchodnej Európe, ako aj o problémoch dialógu s Prištinou. Prezident Vučič vyzdvihol, že Srbsko bude chrániť vlastnú vojenskú neutralitu a že ako spoľahlivý partner v programe Partnerstvo premiér je pripravené pomôcť k udržaniu mieru a stability v regióne, ako aj odpovedať na spoločné bezpečnostné výzvy. Aktivity vo fungovaní miestnej samosprávy, aktuálne administratívne vylepšenia práce, za ktoré sa zasadzuje rezortné ministerstvo a ďalšie otázky z oblasti správy, to sú len niektoré z tém stretnutia, ktoré sa bude konať zajtra v budove obce Starej Pazovi a na tomto stretnutí budú prítomní aj minister štátnej správy a miestnej samosprávy Branko Ružič a predseda obce Starej Pazovi George Radinovič. Rezortný minister v rámci svojej návštevy navštívi aj podateľňu obce. Celovečerným koncertom pod názvom Ornamenty z našich osád folklórny súbor Klasy z kusu hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy oslávil v nedeľu 27 rokov pôsobenia pod týmto menom. Svoj výročný koncert folklórny súbor Klasy zo Starej Pazovy pomenoval Ornamenty z našich osád. Bola to príležitosť spomenúť si na dejiny súboru, ale aj ľudové zvyky, piesne a tance, ktoré sa prenášajú z generácie na generáciu a ktoré si Slováci na dolnej zemi zachovávajú už 2,5 storočia. V programe sa predstavili s choreografiami, ktoré teraz už tancujú aj noví členovia, ktorí sa k dospelým tanečníkom pripojili v lani, tiež s novou choreografiou v nápazovom tanci, s ktorou sa zúčastnia festivalu Tancuj, tancuj. Vystúpili aj solo speváci a harmonikári. Celkovo som spokojný. Myslím, že aj tento účasť folklórneho súboru Dietvan z Vojlovice nám skrášil toto naše výročie, aj keď nie je nejaké jubilejné, nie je okrúhle, 27. ale proste videli sme ornamenty našich osad, videli sme rôzne kroje, rôzne piesne. Trošku sme si skrášlili večer. Ako hostia zúčastnili sa členovia Slovenského kultúrno-osvetového spolku Dietvan z Vojlovice, takže sa v programe ukázala aj pestrosť krojov a ornamenty ľudovej výšivky boli premietané na videoprezentácii. Generálne máme takú solidnú spoluprácu so väčšinou súborov v Srbsku. S Hložančanmi, máme tu aj s Kovačicou, Padinou, Janošíkom, Hajdušicou, Pazovou. Takže máme dobrú spoluprácu s týmto našim dolnozemským súborami. Bude. Oba súbory sa už naplno chystajú na festival Tancuj, tancuj, na spoločné vystúpenie na vojlovických dožinkových slávnostiach, ale aj na letné zájazdy. Záverom všetci zaspievali pieseň Po nábreží koník beží, na potešenie ich, ale aj obecenstva, ktoré spievalo spolu s nimi. V rámci ukončenia týždňa Červeného kríža, ktorý sa zaznamenáva od 8. do 15. mája pod názvom Láska, mám rád Červený kríž, Staropazovský Červený kríž organizuje zajtra 15. mája kamarátenie so žiakmi špeciálnej základnej a strednej školy Anton Skála, kde budú prezentované žiacke práce na tému Láska. V rovnaký deň v predškolskej inštitúcii Poletárac bude pre rodičov zorganizovaná prednáška na tému o zdravom stravovaní detí.
Dragan Jovovič, prvý Srb, ktorému sa podarilo dostať sa na Južný pól, bude zajtra o 19. hodine hovoriť na tribúne v Bielej budove na tému Dosiahnutie Južného pólu. Organizátorom tohto podujatia je horolezecko-športový spolok Starej Pazovy a vstup pre záujemcov je bezplatný. V Golubinciach bude zajtra slávnostne otvorené denné centrum pre osoby so zdravotným postihnutím Oáza Golubince Žijeme spolu. Renováciu sa podarilo realizovať vďaka donácii spoločnosti Japan Tobacco International, a to vo výške 1,2 milióna dinárov. Priestory združenia Žijeme spolu sú teraz vybavené tak, aby v nich užívatelia mohli kvalitne tráviť svoj čas, učiť sa a rozvíjať svoje kapacity s cieľom spokojnejšieho a samostatnejšieho života. V Oáze Golubinci sú v stálom pobyte 3 osoby. Pri slávnostnom otváraní zrenovovaného objektu o 11. hodine bude prítomný aj Željko Ananič, manažér výroby a spracovania tabaku, a ďalej Dejan Kozič, zakladateľ združenia Žijeme spolu, a tiež ďalší predstavitelia miestneho spoločenstva Golubinci. Obec Stará Pazova vyčlenila 960 000 dinárov na projekt Pomoc maloletým osobám prostredníctvom verejnoprospešných prác, ktoré realizuje staropazovské hnutie zalesňovateľov. Cieľom projektu je namiesto trestov organizovať na tzv. Rásadniku Brest verejnoprospešné práce a disciplinárnu výchovu pre maloleté osoby. Prostriedky boli pridelené v rámci programu podpory organizácií a združení občanov na realizáciu aktivít verejného záujmu. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zajtra odohrajú zápas proti Červenej hviezde v rámci 6. kola Superligy Srbska. Zápas začne o 20. hodine a hrať sa bude v hale Park v Starej Pazove. Zajtra do obeda by ešte malo pršať, ale popoludní sa už trochu vyčasí. Meteorológovia dokonca predpovedajú aj slnečné intervaly. Denné teploty sa budú pohybovať od 7 do 20 stupňov. Slabší vietor do obeda juhozápadný, po obede zo severozápadu. Toľko z našej strany na dnes. Spravodajský blok končí, no ostaňte pri našom vysielaní aj naďalej.